Celkom prvé rodeo v tejto sezóne majú za sebou na ranči 13 v Nemšovej. Nadšenci konia Westernu sa stretli na aréne počas dvoch dní, kde si mohli zmerať a porovnať sily v dobytkárskych a rýchlostných disciplínach. Pre ľudí boli pripravené atrakcie a súťaže. Ak by ste však chceli na tomto ranči platiť eurami, tak smola, musíte si zameniť doláre. Na ranči 13 sa budú organizovať ešte dve rodea a to najbližšie bude v dňoch 8. a 9. augusta. Šance na výhru sú vysoké aj z dôvodu, že víťazi tohto rodea idú na preteky do Nemecka. No tak ráno to začalo súťažou Cattle Penny, kde sme mali tri kategórie. Open, to sú tí otvorená kategória, Green Rider, začiatočníci a mládež. No a začali sme aj prvé kolo California, Ranch Roping, kde sa rozhádzali lasári. Tak, preteky hodnotíme. Jedni z najlepších pretekov samozrejme na Slovensku sú vždycky tuto v Nemšovej. Samozrejme, obidvaja sme s Peťom usporiadateľia pretekov, tak sa dívame na to aj z toho pohľadu nielen jazdcov, ale aj z pohľadu usporiadateľov, takže poviem toľko, naozaj Peťo Dobež sa snaží prilákať všetkými možnými činnosťami jazdcov, aby sem prišli a zatiaľ sa mu to veľmi dobre darí. Tuto dobre, počasie nám vyšlo, takže som spokojná. Super, je tu super, dobrá atmosféra, pekné, teda vyšlo nám počasie teraz a môžem len súhlasiť s Braňom, že Peťo je človek, ktorý do toho dáva celé srdce a je to vidieť. Atmosféra si myslím, že je úžasná a sme spokojení dneska. Úplne super. Bolo to fantastické, trošku sme sa nabehali, ale musím zhodnotiť, že naozaj veľmi dobré. Dopadlo to super, ja som sa bavil, bavím sa aj teraz a budem sa baviť aj zajtra a budeme sa baviť aj na ďalších rodeách. Dobre vidno, Blažu, že tam je. Ja tu to nechcem ukazovať, že to je druhé miesto. Stand by me, if the sky that we look upon should tumble and fall, and the mountains should crumble to the sea, I won't cry, no, I won't shed a tear. Stand by me, and darling, darling, stand by me, oh, stand by me. Stand by me.